Štartoval som veľmi zle, asi až okolo 10. miesta. Prebiehom 2 kôl som sa dostal na 5. miesto celkovo, v svojej triede druhý. Potom som sa dostal na 1. miesto, keď som obehol Klausa. V priebehu niekoľkých kôl som spadol, ale že som mal veľký náskok, tak som išiel stále prvý, aj takto som došiel do cieľa. Čaute, sme vo Vyslanke. Dneska od rána nám počasie veľmi nepraje, v kuse prší. Išla sa jedna jazda, ktorú som vyhral, zobral som aj holshot. Jazdilo sa dosť ťažko, keďže prestalo pršať asi pred hodinou a blato sa začalo lepiť. Išli sme 15 minút a takto som to dojazdil a som happy, môžeme ísť čistiť. Čaute. Ťažko som sa prebojoval dopredu a potom zase som musel postať, ale v konečnom dôsledku mi to prinieslo druhé miesto, takže som veľmi spokojný, šťastný. Veľmi sa mi to ľúbilo. Môžem povedať, že naozaj mám z toho perfektný športový zážitok. Ja po dlhej dobe, ako znovu začínam motocrossom, mal som 3-ročnú pauzu, ale môžem povedať, že dneska sa mi veľmi dobre jazdilo, som si to užíval. Veľmi dávno som tie preteky natoľko neprežíval ako dneska a to mi v konečnom dôsledku donieslo aj víťazstvo.